Hovorí sa, že šťastie je tam, kde sídli naša duša. Hľadáme ho v čase, ktorý obetujeme. Na miestach, kde ho chceme nájsť. Hľadáme ho vo veľkom dome, v luxusnom aute, v peniazoch, úspechu a postavení. Odísť. Od všetkého odísť. Okúsiť všetko to, čo nám dáva naša krajina. Za 6 dní prejsť Tatry, Spiš a Pieniny. Prichádzame do Dreveníka. Je zaradený medzi lokality svetového, kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Uspokojí hlavne milovníkov adrenalinových športov. My sme si vyskúšali lezenie po jeho dvoch roklinách, ktoré sa symbolicky volajú peklo a raj. Naša cesta po území Spiša, Pienín a Tatier sa symbolicky začína po zdolaní raja aj pekla na vrchole hory. Tatry, Spiš, Pieniny. Prechádzame cez mnohé pútnické miesta a jedným z nich je Sivá brada. Jedná sa o vápencovú kopu, v ktorej vyviera niekoľko prameňov. Neuveríte, ale je živá. O jej život sa stará vyvierajúca voda a kopec sa každý rok rozširuje. V minulosti tu bol dokonca gejzír, ktorý dosahoval niekoľkometrovú výšku. Sivá brada a na jej úpetí kaplnka Svätého kríža predstavuje v Spišskom Jeruzaleme Golgotu. Miesto ukrižovania Krista. Spišský Jeruzalem je komplex významných sakrálnych stavieb sústredených v okolí Spišského podhradia, ktoré sú späté s poslednými okamihmi Ježiša. Ich rozmiestnenie navodzuje simuláciu skutočného Jeruzalema. Podobná symbolická krajina sa nikde inde na Slovensku nenachádza. O výstavbu Spišského Jeruzalema sa zaslúžili jezuiti, ktorí v 17. storočí vybudovali kópiu Jeruzalemskej kalvárie. Výstavba sa uskutočnila v čase vojen s Turkami, kedy boli púte do Svätej zeme vďaka vojne veľmi problematické. Významnou súčasťou Spišského Jeruzalema je Spišská kapitula. Pôvodne bola samostatným cirkevným mestečkom. Oficiálny zdroj uvádza, že opevnenému komplexu budov s nesmiernou kultúrno-historickou hodnotou kráľuje prekrásna, neskoro románska katedrála svätého Martina. Najstaršou a najvzácnejšou pamiatkou chrámu je románska plastika bieleho leva Leo Albus, ktorý je jedinou zachovanou románskou plastikou tohto druhu na Slovensku. Za pozornosť návštevníka stojí najstaršia datovaná nástenná maľba na Spiši z roku 1317, ktorá je umiestnená na severnej, ešte pôvodnej románskej stene. Znázorňuje korunovanie Karola Roberta z Anžu za uhorského kráľa.
Spišské Podhradie oplýva rôznymi krásami a dýcha históriou pri každom kroku. Návštevníka týchto končín určite poteší, že aj ubytovacích kapacít je v okolí dostatok. Vybrať si môžete napríklad miestny salaš. Skutočnú romantiku v regióne Tatry Spiš Pieniny predstavuje večerné pozorovanie hviezd a nočnej prírody. Mariánska hora. Legendárne pútnické miesto, ktoré poctil svojou návštevou aj svätý otec Ján Pavol II. Chrám svätého Jakuba v Levoči. Slávnou dominantou chrámu svätého Jakuba je hlavný oltár. Ten vznikal vo viacerých etapách medzi rokmi 1508 až 1517. Rezbárske práce oltára sú dielom majstra Paula z Levoče a malby na krídlach sa pripisujú majstrovi Hansovi Mollerovi. Celý oltár je zhotovený z lipového dreva. Vďaka takmer 19-metrovej výške upúta každého návštevníka nielen svojou monumentalitou, ale aj výtvarným prevedením. Právom je najvyšší neskorogotický krídlový oltár na svete. Historická radnica v Levoči s charakteristickými arkádovými podľubiami a renesančnou hodinovou vežou je jednou z najkrajších a najzaujímavejších stavieb tohto kráľovského mesta Levoča. Turzov dom. Renesančný palác oslňujúci bohatou výzdobou bol postavený v 15. storočí a dlhý čas patril jednému z najvýznamnejších uhorských rodov, rodu Turzovcov. Taktiež si tu prídu na svoje milovníci literatúry. Nájdu tu tie najstaršie diela v zachovanom stave. Krásny evanjelický kostol, klietka hanby a tradičné trhy na námestí majstra Pavla. Za zmienku stojí, že je celé mesto obkolesené pôvodnými hradbami. Kostol Ducha Svätého a kláštor minoritov. Jednou z najvýznamnejších sakrálnych pamiatok Levoče je pôvabný barokový komplex kostola a kláštora minoritov. Po ničivom požiari v polovici 18. storočia bol komplex zbúraný a znovu postavený na miesto najstaršieho levočského kostola, tentoraz však v barokovom štýle, ktorý bol v onej dobe horúcim trendom. Kostol Ducha Svätého sa tak stal jedným z malého počtu barokových chrámov v Spišskom regióne. Kostol je jednoloďový, v zadnej časti lode má murovanú emporu s orgánom. Levoča ponúka viac ako len históriu slávneho spišského mesta. Okolitá príroda je ideálna na zdravé trávenie voľného času. V Levočskej doline nájdeme množstvo príjemných cyklotrás. Terén je rozmanitý a poskytne zážitok cyklistom profesionálom, rovnako ako začiatočníkom, ktorí si na bicykel sadajú málo. Krásne zákutia, výhľad ako na dlani na celé okolie a majestátnosť levočských vrchov. Relaxačné činnosti v doline bicyklovaním nekončia. Ďalším miestnym unikátom je biokúpalisko. Umelo vybudovaná vodná plocha vhodná na relax je udržiavaná a čistená len v súlade s prírodou.
A samozrejme nesmieme zabúdať na turistiku. Turistu túžiaceho po intenzívnom spojení s prírodou určite poteší ubytovanie v tradičnom kempe v Levočskej doline. Bezpečné stanovanie je vhodné aj pre rodiny s deťmi a hojne ho využívajú turisti z celej Európy. Tretí deň trávime v obci Vrbov pod Vysokými Tatrami. Je to malá obec s bohatou históriou spišského mesta. Cestou nás prevádza nádherná renesančná zvonica a kostol svätého Serváca. Slovensko je krajinou liečivých prameňov. Jeden výdatný prameň zdravia nachádzame aj v termálparku vo Vrbove. Svojím zložením revitalizuje a ozdravuje celé telo doslova od hlavy po pety. Kráľovské mesto Kežmarok dostalo svoje mestské práva už v roku 1269. Tieto práva mestu udelil kráľ Béla IV. Ďalšie práva mu boli priznané neskôr. Právo meča v roku 1438 a právo používať erb v roku 1463. Vzniklo na križovatke obchodných ciest spájajúcich Orient s Európou. Nielen dôsledkom toho je história mesta spojená najmä s nemeckou, so slovanskou a s maďarskou kultúrou. Viac ako 7 storočí striedania kultúr poznačilo mesto Kežmarok aj v architektúre. Drevený evanjelický artikulárny kostol si všimlo aj UNESCO a zapísalo ho medzi svoje pamiatky. Drevený evanjelický artikulárny kostol bol postavený na predmestí za mestskými hradbami. Nie je známe, ako vyzeral prvý artikulárny kostol. Z pôvodného sa zachovali len neskoro renesančná krstiteľnica z roku 1690 a kamenné epitafy z roku 1688. Vraj pri stavaní chrámu pomáhali švédski námorníci, ktorí po sebe zanechali dar. Strop pripomínajúci obrátenú provu lode a okná okrúhleho tvaru, podobné lodným oknám. Popri prechádzkach po historickom Kežmarku nachádzame budovy staré aj niekoľko storočí, v ktorých sídlili slávne remeselné cechy. Vždy počas 2. júlového týždňa sa na 3 dni Kežmarok premení na trh remesiel. Festival ľudových remesiel pod názvom Európske ľudové remeslo. V centre mesta nečakane objavujeme baziliku Svätého Kríža. Je to neskorogotický rímskokatolícky farský kostol postavený v rokoch 1444 až 1498. V roku 1998 bol bazilike Svätého Kríža udelený zvláštny čestný titul Bazilika Minor. Na okraji námestia sa týči mohutný Kežmarský hrad. Prvá písomná zmienka o ňom je z roku 1463. Neodmysliteľnou súčasťou prehliadok hradu sú sokoliari. Vďaka ich prítomnosti na nás dýcha duch starých čias. Našou poslednou zastávkou v Kežmarku je tzv. Nový evanjelický kostol.
V jedinečnej architektúre kostola sa objavujú kresťanské, moslimské a židovské symboly, ale aj maurské prvky. V kostole je mauzoleum slávneho rodáka Imricha Tökeliho. Svojou špecifickou architektúrou sa radí k unikátom svojho druhu nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Štvrtý deň začíname v anglickej záhrade Kaštieľa Strážky. Legenda hovorí, že táto návšteva dokonca môže predlžiť život. Traduje sa, že barónka Margita Čóbelová, majiteľka kaštieľa, sa celoročne kúpala v rieke Poprad, tečúcej za kaštieľom. Vraj preto sa dožila vysokého veku. Nezabudnite to vyskúšať, keď strážky navštívite aj vy. Kaštieľ Strážky bol obývaný Margitou Čóbelovou až do jej smrti v roku 1973. Odvtedy je to múzeum plné vzácnych obrazov, historických kníh a krásneho dobového nábytku. Barónka sa považuje za záchrankyňu kaštieľa a jeho umeleckých pokladov. Vďaka pomoci partizánom v okolitých horách ukryla pred nacistami mnohé cenné umelecké diela. Barónka Čóbelová bola sama veľmi umelecky nadaná. Bola maliarka a ilustrátorka a práve milovaný kaštieľ Strážky, ktorý celý život neopustila, bol častým námetom jej umeleckých diel. Dnes je v kaštieli stála expozícia Slovenskej národnej galérie s dielami Ladislava Medňanského. Expozícia obsahuje vzácnu portrétnu tvorbu autora na Spiši. Kaštieľ neraz zaujal aj filmárov. Najznámejším tu natočeným filmom je snímok Muž, ktorý luže. Za spomenutie stojí aj návšteva kostola svätej Anny s jeho renesančnou zvonicou postavenou začiatkom 16. storočia. Spišská Belá ponúka aj aktívny relax na bicykli. Vlastne celý región spojený s Poľskom je rajom krásnych cyklotrás rôzneho stupňa obťažnosti. Trasa v Belej sa radí k tým pohodovým. Je určená aj nešportovcom a rodinám s deťmi. 9 kilometrov nenáročného cyklovýletu začína pri Belianskom rybníku a končí na začiatku Tatranskej kotliny. Cestovateľa určite zaujme aj Slovenské technické múzeum Jozefa Maximiliána Pecvala, v ktorom dôležité vynálezy v oblasti optiky spájajú naše malé Slovensko so svetom. Teraz si už len užiť našu poslednú prechádzku historickým centrom mesta. Bežecký maratón Goral Run ponúka trať doslova pre každého. Nájdete tu minimaratón, mestskú desiatku, polmaratón alebo tzv. Nordic Walking. Cieľom je dobrá nálada a pocit spolupatričnosti.
Predposledný deň putovania začíname v Belianskych Tatrách. Sami si uvedomujeme, že jeden deň je strašne málo na toľko krás. Počasie nám nepraje. Ako prvú si vyberáme Belianskú jaskyňu. Belianskú jaskyňu nájdete vo východnej časti Národnej prírodnej rezervácie Belianske Tatry na území Tatranského národného parku. Jaskyňa je dlhá 2350 metrov. Je jedinou sprístupnenou jaskyňou vo Vysokých Tatrách a patrí medzi najnavštevovanejšie na Slovensku. Bola rajom zlatokopov už od 18. storočia. Dodnes si návštevníci môžu pozrieť ich mená vyrité na stenách jaskyne. Jaskyňa nám svojou veľkoleposťou berie dých, ale doslova len symbolicky, pretože vďaka jedinečnej klíme je využívaná aj na ozdravujúce pobyty. Je blahodárna pre astmatikov a alergikov. Počasie sa umúdrilo a tak pokračujeme túrou na široké sedlo. Je to výzva, ktorej vrchol je v úctyhodnej výške takmer 2000 metrov. Tento nádherný kút Slovenska je domovom pre najkrajšie divožijúce zvieratá. Ale posúďte sami. Široké sedlo je jediným sedlom v hlavnom hrebení Belianskych Tatier, na ktoré vedie turistický chodník. Doma je tu medveď hnedý. Náš objektív ho nachádza len kúsok od nás, doslova tvárou v tvár. Po výstupe na vrchol sedla konštatujeme, že stojí za každú námahu. Červená turistická značka zo sedla vedie do malebnej obce Ždiar, ktorá leží pod širokým sedlom. Dedinka na slovensko-polskom pomedzí je symbolom goralskej kultúry. V hojnom počte každoročne víta domácich i zahraničných turistov. Lákadlami sú jedinečná goralská kultúra, pôvabná architektúra dreveníc, charakteristické ornamentálne kroje a každoročne sa konajúce goralské folklórne slávnosti, ktoré zachovávajú tradície stále živé. Stretávajú sa tu gorali a predvádzajú krásu svojho folklóru. Hudba, tanec, nádherne zdobené kroje. To všetko udržuje táto malá obec zasadená do čarokrásnej scenérie Tatier. Goralské tance a spevy sa tu dedia z pokolenia na pokolenie. Dnes je obec známa hlavne vďaka bohatému cestovnému ruchu a množstvu atrakcií, ktoré turistom ponúka. Jazda na bobovej dráhe cez lesy, ktoré obklopujú zjazdovku, nás vráti do reality moderného cestovného ruchu. Bobová dráha už nie je len výsadou alpských horských centier. Aj u nás vieme, ako si užiť rýchlosť pri zjazde z kopca, hoď aj v lete. Príhodné privítanie v Bachledovej doline. Nachádzame tu aj súčasnú dominantu Zamaguria, chodník korunami stromov. Vyhliadka, ktorú vidieť zo širokého okolia zamagurských dedín. Pre ľudí so strachom z výšky terapia a pre dobrodruhov netradičný pohľad na krajinu, čo sa tiahne až k Poľsku. Bezpečne, ale pritom vysoko. 32 metrov vysoká vyhliadková veža a k nej 1234 metrov dlhý chodník nás prevedie korunami stromov,
a ponúka unikátny výhľad na Tatry, Pieniny a malebné Zamagúrie. Vidieť končiare majestátnych belianských Tatier, skalnatých hôr, sedlá, ktoré zdobia tvár Ždiaru. Šiestý deň nás čaká putovanie zo Ždiaru do Červeného kláštora. Dýchnu na nás legendy a neopakovateľná romantika Pienin. Neďaleká poľská hranica, pašovanie koní, legenda o lietajúcom mníchovi Cipriánovi a nehlučné plte plné návštevníkov so zatajeným dychom. Aj to je kraj pod pohorím Tri koruny. Majstri pltí sprevádzajú krásami Pienin a rieky Dunajca a pritom zachovávajú jedinečnú tradíciu tohto kraja. Rieka je pokojná, ale aj najskúsenejší pltník má rešpekt pred prírodou. Slovensko a Poľsko sú spojené neviditeľnou hranicou. Lievik okolitých hôr a uprostred rieka, kde v dlabankách, ako nazývajú plte, putujú návštevníci za krásnymi zážitkami. Z rieky vidno aj jednu z najväčších zaujímavostí. Červený kláštor, domov mnícha Cipriána. Kamaldulský mních, liečiteľ, učiteľ a veľký vedec odmietal priznať, že sa zemská príťažlivosť nedá pokoriť. Legenda hovorí, že si zostrojil krídla, vystúpil na vrchol nedalekej hory a vzlietol. Vraj dopadol na poľskú stranu, kde aj zomrel. V každom prípade hora Tri koruny, ktorú si na svoj prvý a posledný let vybral, má dodnes povesť hory, ktorá sa vie usmievať. Ale vraj len vtedy, keď sa niekto v rieke pod ňou utopí. Miesto plné legend zaujalo aj filmárov pri spracovaní legendy o mníchovi Cipriánovi. Filmový príbeh sa odohráva priamo v kláštore a filmový štáb obohatil návštevníkov múzea aj o rôzne kulisy, ktoré po skončení natáčania v kláštore zostali. Ale legenda uvádza aj mnoho ďalších vecí. Mlčanliví mnísi Kamaldulského kláštora sa modlili, prepisovali knihy a venovali sa liečiteľstvu. Sami si pestovali bylinky a miešali účinné masti či tinktúry. Pomáhali všetkým chorým v okolí, čím si vyslúžili úctu a uznanie. Dnes sa v budove nachádza múzeum a objekt ponúka aj možnosti ubytovania a stravovania. Múzeum tiež podporuje tradíciu kláštora so svojou tradičnou lekárňou, s pivovarom či bylinkovou záhradou. Tak ako história žije v kláštore, doslova žije aj v jeho okolí svojím každodenným životom v pamiatkových rezerváciách ľudovej architektúry v okolitých dedinách. Stále obývané domy poskytujú cenné informácie o živote z čias dávno minulých. Jezersko. Obec Osturňa s pamiatkovou rezerváciou ľudovej architektúry. Miesto predstavuje časť slovenskej histórie a dodnes je atraktívne pre filmárov. Jeden z filmov, ktorý tu bol natočený, je film o pašerákoch koní Čierni jazdci. Veľká a malá Franková za Reálom 7 početníkov
a najmenším vysveteným kostolom na Slovensku. Spišské Hanušovce so svojím zrekonštruovaným kaštieľom Hanus. Povesť Slovenska ako krajiny liečivých prameňov dokresľujú aj pramene v Červenom kláštore. Možno aj vďaka ním sa mníchom Kamaldulského rádu tak darilo v medicíne. Vyviera tu vzácny prameň minerálnej vody, ktorý sa dnes využíva na liečbu kožných ochorení, posilnenie imunity či na liečenie väčšieho rozsahu. Liečbu pacientom zabezpečujú moderné kúpele Smerdžonka, nachádzajúce sa práve v obci Červený kláštor. Nielen pre milovníkov histórie a legend je rieka Dunajec ikonou. Každý, komu učarovalo raftovanie, tu má čo robiť. Pre nás je to výzva, ktorá sa neodmieta. Veľmi mokrý koniec našej cesty je príznačný pre celú púť. Mohli sme relaxovať, odpočinúť si, vnoriť sa do lona prírody, alebo športovať rekreačne či náročne. Objavili sme kus minulosti a jej spojenie so svetom. Dýchberúci a úchvatný región Tatry, Spiš, Pieniny. Hovorí sa, že šťastie je tam, kde sídli naša duša. Hľadáme ho v čase, ktorý obetujeme. Na miestach, kde ho chceme nájsť. Hľadáme ho vo veľkom dome, v luxusnom aute, v peniazoch, úspechu a postavení. Žiť život inak je možné.